jeden na jeden. Ty si bol teraz. No, tak poď, púšťa si tu, poď, rýchlo, čup si. Otočiť, nie, dopredu, dopredu, hokejka pred seba, tak, dobre. A ideme. Výborne, výborne. Ideš, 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 ideš. Perfektne, dobre, dobre, dobre. Poď, poď, poď. Oh! Tu je. Nie, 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 je to... Aha, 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 aha. Dobre, tak ja budem teda brániť tejto bránke, dobre? Maťulo, si s tými vrchnými, dobre? A ja budem tu, na... ja budem s vami, dobre? Dobre, hráme chalani. A ideme. Poďte, hráme.